náš oťukaný jazdec a jeho kamarád. Dobrej. Miláš? Tu máme toho. A počkáš, to sa nemáš kapovať. Čo nám poviete o tejto trati? Tato trať je docela dobrá. A je rozbitá. Nie, tá Teska. A už dali to za Tesko. No vidí, Artur. A ešte čo nám o nej poviete? Je pekná, je tu pár dobrých hviazdov, keď napraši, tak je tu úplne v prdeli. Počkajte, prerušíme. Ideme tohto kamerovať. Kto má moju cestu alebo niekoho priateľov? Ja, sa mi zdá. Koho? Stanku sa mi zdá. Hente ma staré, to nevadí. To je debil. Miloš, Miloš. Zrebe tu fľašu a keď pôjde tajeto, tak uiii. A už je hore, ty kokos. Bo a ten čo tam držal? Ten si ešte zahadil, nie? Bo a jeho jebnem. Ja asi jebnem. A mne jeb... hento nejde jumpovať, lebo sa vyhoní. Nie, už to išiel. Podraci! Vlastne to nepočuje. Bo už je to drahý. Frajer. Nie, on nech nejde hore. Teraz išiel do prdele. What crazy. No a táto trať je v tom výnimočná, že na Kysuciach a na Kysuciach moc strátne nemáme iba bykrosových. Áno, a čo si myslíte o tamtom jazdcovi? No je to veľký debil, lebo neviem jasný. A neviem, mal si asi dať okuliare. Aha, ďakujeme. A už nám sedmička ide pre strate. Sedmička, milá žiadnočka, počkajte, pardon, zamenil sa jazdec Artur Vestrina. Na štartovom poli drží plný CRS, plný knedlík, ide na skok a ide prekonávať výšiny. Tak pristáni, ty kokos, vyskočil. Ešte mu tá reťazka tak viala. Počkaj, ja sám nič. Bajku! Bajku! Pán Vestrina, výnimočná jazda! Čo nám o tejto jazde poviete? Štvorkovka sa mala ako vydržala. Neondí. Pán Vestrina, čo nám poviete k tejto trati? Zasa to, no. No, dobre, čo hovoríte na Milošovu Janeskovú štvorkovku? Tak ťahá do zatačky, no. Bol tam jeden momentík, že ste sa skoro vysypali, ale aj ste, zvládli ste to. Ako ste to dokázali? Čo hovoríš, trojku, a že si dal na štvorku? Nie. Jako ste to dokázali? Jako ste to dokázali? No normálne, dal som plný plyn. Hej. Je tu Miloš, takže plný som nedával. Vidíte, ten motorček, tá Yamaha. Yeah, that's it.